No, ale tak, vieš, čo mám na rente. To sú rente. Ja som čokoládu, nedáte si tej. Ale, vieš čo, to mamina rozpáva preto, aby ste ju pochválili, a keď som detko som nechutná, pochválil. Nie. Čo si robila? Hej. Hore, to. No paráda, daj to málo, to je taký kýblik. No, taký kýblik si teraz. Hrdíme, ako ti to ste dali zase. Nevedím, že to kúpali. Ale dobre, že nemáme taký bubon. No. Takú dobrú sadu vysí. Keď si to počúvaj. No, mamina, pozri, jak to my umíme. Áno, to už minule. Ale to je dobré teraz. Haló. Hej, dítě, kde je to dítě? Ako? Hej, dítě. Všetké rozvrátky od toho. Lebo bude útok, pozor, bude útok. Poď ešte si dať toho Judika? A ja si ho dať pomaličky dolu. Alebo chcem vzduch. To čelenku vidíš na to majú, ale vyhľadá sa na dva. Že to neštíte po trošku, ale? Nie, ona ešte nemala. Aj dole. Ešte nemala. Ale Bohu, keď sa padla z druhého či z ktorého? Taká si mám tu hore. Ale chytil som, že nedopadla na zem, ale zlakla sa asi poriadne. Musím tam navrtať tú ručku, to madlo. No, dali sme všetko si naložiť potom. Kde je odtiaľ? Z druhého schodíka dole. Išla z hora Aha. a vieš, a tam je to pláto a tie 3 schodíky. No, už išla. Ale to nerobí tam, tie madlá už tam. No ja viem, ako. To vám bude zavadať. Ona si musí zvyknúť. Ale na boku, veď dám ho na stenu to madlo. Na stenu? No. Tie 3 schodíky, jak sú, lebo tam... Aha, ja som sa, že vieš. Nie.